Dnes som si pripravila pre vás znovu tému mne srdcu blízku a to je ženské zdravie. Firma Tiande má úžasné produkty, čo sa týka ženského zdravia, a to sú hlavne bylinkové vložky. Naše vložky Tiande sú vyrobené z bavlny, nie sú bielené chlórom. Pri spracovaní nie sú vyrábané z celulózy, čiže z odpadu. Pri spracovaní celulózy sa používa napríklad chemikália rajón, alebo obsahujú rôzne večné chemikálie, sa volajú. Takže vložky z drogérie sú dosť problematické v tomto prípade. Čo sa týka našich vložiek, vždy treba začať postupne, pretože každý organizmus je iný. A vlastne bylinky v týchto vložkách sú dosť silné. Vždy sa začína s vložkami, ktoré sú najslabšie, a to sú vložky, ktoré sa volajú aloe vera, patria do rady nefritová sviežosť. To sú vlastne intimky, je ich 20 kusov, sú tenučké. Okrem aloe obsahujú aj metu, takže trochu chladia. Netreba sa toho báť, ja to mám odskúšané na začiatku, to trvalo nejakých 20 minút. Je to celkom príjemná záležitosť, ale až by ste to nevydržali, treba vložku dať preč a vyskúšať ju o 4 hodiny, alebo potom na druhý deň. Organizmus si postupne na vložky zvykne. Keď prejdete vložkami týmito intimkami aloe vera, tak sú potom vložky menštruačné. Takisto sú aj nefritová sviežosť vložky, alebo sú vložky energia tráv. Ja osobne mám energiu tráv radšej. Tie obsahujú až 49 byliniek, obsahujú fytoestrogény a vlastne cez meridiány, energetické centra, ktoré sa nachádzajú na hrádzi, sa tie bylinky dostávajú cez sliznicu do tela a vlastne tam riešia veľa rôznych našich problémov. Vložky vlastne upravujú, alebo bylinky vo vložkách upravujú hormonálnu nerovnováhu, pomáhajú s bolestivou menštruáciou, pomáhajú pri endometriózach, pri cystách, pri myómoch, čo bol môj prípad. Mala som myómy, lekárka mi povedala, že mám nádor, ale myómy sú vlastne nezhubné nádory, ale keď tento verdikt alebo toto hrozné slovo počujete od lekára, tak vám prebehne celý život pred očami a veľmi tuho rozmýšľate, že čo budete robiť. Potom som sa dostala do Martina, do fakultnej nemocnice, kde mi lekár povedal, že sú to myómy. A pýtal sa ma, či mi netlačia na močový mechúr, či mi netlačia na obličky, či nemám problémy v sexuálnej oblasti, ale žiadne takéto problémy som ja nemala. A ešte sa ma spýtal, či mi ten najväčší myóm má vybrať. A keď mi toto povedal, tú poslednú vetu, či chcem, aby mi ho vybral, tak som sa ho spýtala, či ho aj nemusím nechať vybrať. A on vraví, že keď nechcem, tak nemusím, treba sledovať. Takže každý pol rok som chodila na sono a chvala Bohu, tie myómy nerástli. No a ešte lekárka odporúčala hysterektómiu, tak som mu hovorila, že u nás mi ale odporúčili hysterektómiu a on sa na mňa oboril, či ja viem, aké sú dôležité vaječníky a maternica. No ja to viem, ale u nás to zrejme nevedeli. Tak som sa rozhodla, že vyskúšam, za to nič nedám, proste vyskúšam tieto vložky. A keby to náhodou veľmi rástlo, no tak samozrejme budem to musieť riešiť aj operačne. Ale nebolo treba. Po roku užívania nielen vložiek, lebo k tomu je ešte celý komplex rôznych iných vecí, sa môj myóm zmenšil na 1,1 a ostatné zmizli. Bola som na MR-ku a lekár sa ma pýta, či viem o tom, že mám myóm. Vravím, no myómy? A že nie, že je tam len jeden. A vravím, veľkosť 1,1. Mala som okolo 5 cm, boli aj väčšie potom ešte. Nejako som to už nesledovala, lebo nebolo to, už to bolo dávnejšie, ale odvtedy, chvala Bohu, nemám žiadne problémy, žiadne myómy nemám.
Ešte nech sa vrátim k vložkám Energia života. Tieto konkrétne, ktoré ja mám v ruke, sú intímky. Je tu napísané, že 20 kusov, ale menštruačné, tých je menej kusov, je 8. V menštruačných intímkach Energia života, alebo Energia tráv, pardon, sa nachádza ešte jeden taký sáčok zvláštny, v ktorom je, keď ho otvoríte, veľa žien o tom nevie, ale je tam taký, je tam tyčinka, ako tyčinka do uší a je tam taký ako keby lakmusový papierik, dva teda. Na jednej je stupnica a na druhej stupnica není. Stupnica farebná od svetlo-žltej až po tmavo-zelenú a vlastne s tou tyčinkou, keď nemáte menzes, zoberiete si stier zo sliznice a vlastne natriete to tam na ten papierik a vlastne podľa tej, tam, kde je tabuľka, kde sú farby, tak si porovnáte, že vlastne ako to tam dole u vás vyzerá. No, takže prvý krok aloe vera, druhý krok buď tieto Energia tráv, alebo môžete aj nefritky, ale ja, ako som hovorila, mám radšej Energiu tráv. Naše vložky, otvoríme, pozrieme sa na túto vložku, je nočná, ako ona vyzerá. Oni sú naozaj tenučké, voňavé. Táto vložka je takáto velikánska, pozrite sa, aká je uzučká. Ja vám ju aj otvorím, aby ste videli, že vlastne ako vyzerá. Nemusíte sa báť pretečenia, vie vsať až liter tekutiny. A má 4 krídielka. No, dosť je to tam prilepené. Keď už hovoríme o tom lepidle na spodku, je lepidlo, ktoré sa používa v potravinárskom priemysle. Takže znovu je tenulinka, sú tu 4 krídielka. Jarou som robila aj pokus napríklad, lebo ja som zvedavý človek a napríklad zapálila som vložku z Tiande a zapálila som vložku z drogérie, ktorá je aj hrubšia a zostala po nej hrča plastu. Po vložke z Tiande zostala kopa popola. Takže takto vyzerá tá Alwayska. Vidíte, ten povrch je úplne taký gumovo-igelitový. A určite by som takéto vložky nikdy, ale naozaj nikdy nepoužívala. Keď prejdete týmito vložkami aloe vera a Energia tráv, tak máme ešte terapeutické vložky, ktoré sú 24-hodinové. 24-hodinové vložky, kde som si ich dala? 24-hodinové vložky, a tu sú úžasné vložky, ktoré najviac milujem. Volajú sa Energia života. Energia života preto, lebo dodávajú nielen energiu, ale vedia si poradiť naozaj s rôznymi problémami. Je tu tento vír, je to vlastne čínsky pentagram 5 elementov a ona vyzerá, je to intímka, ona vyzerá, ako keby už bola použitá, ale použitá není. Pod tou vrchnou membránou sú fyzicky bylinky. Tieto vložky, všetky naše Tiande, sa volajú aj dámske bylinné obklady. Obklady preto, lebo ich môžete používať aj pri, napríklad túto, pri bolesti hrdla. Ešte je aj druhá vložka, ktorá sa volá jemná starostlivosť. Tá sa používa pri problémoch s močovým mechúrom. Čo som ešte robila, keďže som mala tie myómy, tak som používala aj doplnky výživy. Doplnky výživy, napríklad citrokalcevit. Citrokalcevit je tam 60 kusov. Je to vlastne telu dostupný alebo telu prospešný vápnik, ktorý sa neusadzuje v kostiach. Brala som 2 ráno, 2 večer, beriem to dlhodobo, ale každý doplnok výživy sa odporúča brať minimálne 3 mesiace. Ja ho beriem stále, beriem už len jednu.
Neobsahuje len ten vápnik, ale obsahuje aj iné vitamíny. Je to tam vzadu pekne napísané. Ďalej som brala, nemám to tu, ale volá sa to Zlatý amarant. Zlatý amarant je vlastne 100% prírodný, z amarantov lisovaný olej za studena. A vlastne tento amarant, alebo láskavec, je to takýto kríček, určite ste ho videli aj u nás, rastie, má to takéto cencúliky, aj takejto farby, alebo som videla aj žlté a cyklámenové. Amarant obsahuje ešte jednu látku, ktorá sa volá skvalén. A kedysi lieky na rakovinu boli vyrábané zo žraločej pečene a vlastne tá žraločia pečeň obsahuje 4% skvalénu. V prírode skvalén sa nachádza jedine v tomto amarante a niekoľkonásobne, oveľa viac ako v tej žraločej pečeni. No a ešte som brala k tomu výživový doplnok, ktorý sa volá Chaga a Múmio. Taktiež máme u nás v e-shope Chaga alebo rezavec šikmy po česky a Múmio archatáž, je to vlastne taká živica, tiež dlhodobo. Robila som si detoxikačné kúry. Ja som použila 10 dní, nemala som nejaký iný problém zdravotný. 10 dní môžete robiť, pokiaľ nemáte niečo závažnejšie, ale môžete robiť 14 dní. Dokonca majstri čínskej medicíny odporúčajú až robiť detox toľko dní, koľko má človek rokov, pretože 1 rok života, 1 náplasť, v každej náplasti sú 2 kusy. Tie náplaste sa lepia večer do 9. hodiny na spodky nôh, na chodidlá. Na chodidlách sa nachádza strašne veľa akupresúrnych bodov. Je tam vlastne celý človek, chodidlo vyzerá ako embryo. Takisto som robila, to mám veľmi rada, ale momentálne mám tu len túto telovú peelingovú soľ. Telová peelingová soľ slúži nielen na to, aby sa odstránila stará koža alebo tie staré bunky z tela, ale slúži aj na prekrvenie a na podporenie lymfy. Veľmi dobre, predtým, keď som nemala túto rukavicu, je to naša rukavica, ktorá patrí do rady Eco de Viva, čiže medzi ekoprodukty. Má tiež takú drsnejšiu štruktúru, je to taký jemnulinký, ako keby jemnulinký šmirgel. Veľmi pekne prekrvuje a tej telovej peelingovej soli nespotrebujete toľko. Peeling sa robí vždy od spodku nôh. Lymfa sa hladká, netreba to robiť nejakými hrubými pohybmi alebo netreba to tlačiť, robí sa to jemne od spodku nôh po podkolena, pretože tam sa nachádzajú lymfatické, na členkoch sa nachádzajú vedľajšie lymfatické uzliny, pod kolenami, v slabinách, pod pazuchami, za ušami a ďalšie sa nachádzajú tuto, je ich 12. 8 je hlavných a 4 sú vedľajšie. Takže vždy končíme tu pri krku. Peeling môžete robiť, alebo nemusíte robiť len peeling, niektorou soľou sa dá umývať a sprchovať. Je to konkrétne moja obľúbená soľ, ktorá je soľ z mŕtvého mora. Peelingovými soľami dodávate do tela makro a mikroelementy a hlavne podporíte tú lymfu. Na lymfu, ešte som vám niečo chcela povedať, na lymfu sú aj masáže alebo cviky, kde potrebujete tú lymfu prekrviť. Lymfa je v podstate čistička na toxíny. Lymfu nám nič nerozpohybuje, čiže o lymfu sa musíme starať. Ak tá lymfa neprúdi dostatočne rýchlo, energia, lymfa a krv, tak v tej lymfe sa zachytávajú rôzne toxíny. Tam, kde máme najslabšie miesto v tele, tak tie toxíny sa tam zhromažďujú. A keď nerobíme roky niečo, aby sa tá lymfa rozprúdila, tak sa tam zhromažďujú, až môže vzniknúť najprv nejaký niečo, potom z toho vzniká cysta,
potom vzniká myom a nakoniec môže vzniknúť až nádor. Príčinou vzniku myomov môže byť napríklad veľa mliečnych výrobkov, chladené nápoje, zmrzlina, proste chlad nerobí dobre telu. Čínska medicína hovorí o chlade ako o veľmi zlej veci, alebo rozdeľuje to na studený vietor, chladný vietor, ktorý sa dostáva do tela. Čiže ten chlad není dobrý. Samozrejme, musí to byť v rovnováhe všetko, aj yin, aj yang, to znamená, to sú tie dva póly, ktoré do seba zapadajú. Je to studená energia a teplá energia. Ak sú v rovnováhe, tak je všetko v tele v poriadku. Ak je niečoho tam veľa, alebo niečoho málo, tak vzniká problém. Čiže treba si dávať pozor a hlavne ani naše telo nemá rado chlad, nemá rado studené nápoje, aj keď vám možno chutia, ale nápoje by sa mali používať buď teplota ľudského tela, čiže nie chladné. A hlavne v tomto období, ešte v zimnom období alebo na jar, určite nie žiadne studené nápoje. Prílišná konzumácia kuracieho mäsa, najmä z veľkochovov. Tie kuriatká a sliepočky sú dopované hormónmi a vlastne tie sa nám môžu dostávať do tela. Príliš veľa cukru. Prekyslený organizmus, v prekyslenom organizme sa množia rôzne bacily, baktérie. Je to živná pôda pre ne. Na odkyslenie je tento citrokalcevit. Takže určite by som nezabudla na používanie toho citrokalcevitu. Ďalšou príčinou vzniku problémov je hormonálna antikoncepcia. Do tela sa dostávajú hormóny, nie hormóny, ktoré my máme mať, ale tie, ktoré vlastne tam urobia nejaký nesúlad v tom yine a yangu a môže byť to jedným z problémov. Lieky proti bolesti, časté užívanie liekov proti bolesti, kortikoidy a prechladnutie. Najnebezpečnejšie v zime, v chladnom období je prechladnutie, ktoré ide od nôh, od členkov. Veľa mladých ľudí, odhalené členky, holé nohy, tam sú akupresúrne body, tam je meridian močového mechúra. 4 prsty od členku sú akupresúrne body na problémy s močovým mechúrom, maternicou, prostatou a ostatnými týmito vecami. Tam môžete stimulovať aj lymfu. No, snáď som vám povedala všetko a niečo som nezabudla. Ešte k tým vložkám mala som dlhú debatu s lekárom, gynekológom, s urológom o vložkách, o škodlivosti, o plastoch, z ktorých sa vyrábajú vložky, o škodlivosti, o pôsobení. Vlastne cez tú sliznicu pohlavných orgánov sa do tela dostávajú veľmi rýchlo aj látky prospešné, ale aj látky škodlivé. Takže fakt na to by som si dala veľký pozor, čo si na to veľmi dôležité miesto dávame. Ešte v rýchlosti chcem povedať o tampónoch. Tampóny je to isté, čo vložky, sú bielené chlórom, zostávajú tam väčšie chemikálie, zavádzate si to vnútra, ten tampón tam nabobtná, skúste si urobiť pokus, vhoďte tam tampón, po hodine, po 2 alebo po hodine už vidíte, ako sa tie vlákna oddeľujú z toho tampónu. Tie vlákna vy nevytiahnete von, keď vyberáte ten tampón, tie vlákna sa zachytávajú na stenách. Takže není dobre. Ďalšia vec, menštruačné kalíšky. Tiež som bola ohromne zvedavá, tak som sa pýtala lekára, gynekológa, ktorý tiež má trošku spoločné veci so mnou a s čínskou medicínou a on hovoril, že čínska medicína hovorí o tom, čo nemá v tele zostať, tak z tela musí ísť von a jednou vecou je aj krv. Nemá zostávať v tele, nemajú sa používať tampóny, keď len naozaj vo výnimočných prípadoch úplne nakrátko. Menštruačné kalíšky sú vyrobené z lekárskeho silikónu. Rozprávala minulý rok v
Teleráne bola jedna veľmi dobrá pani doktorka, ktorá rozprávala o tomto, presne o menštruačných kalíškoch, aj napriek tomu, že sú vyrobené z potravinárskeho, z lekárskeho silikónu, tiež obsahujú väčšie chemikálie. Po zavedení menštruačného kalíška, keď sa kalíšok naplní krvou, naráža na steny maternice. Mala som jeden taký komentár, že nezavádza sa do maternice. Kalíšok je pravda, že sa nezavádza do maternice, ale po naplnení tá krv tam naráža na tie steny maternice a oslabuje ju. Takže určite by som sa aj tomuto vyhla. Najprirodzenejšie a najlepšie a najideálnejšie je používať vložky, ktoré sú z bavlny, posilniť imunitu našimi produktami, ako som vám už spomenula, chaga amómio, zlatý amarant, citrokalcevit, urobiť si detoxikačné náplaste, aby tie toxíny odišli cez tie spodky nôh, cez potné žľazy, ktoré sa nachádzajú na spodkoch nôh, cez tie body. Cvičiť na tú lymfu a vlastne cviky na lymfu sú veľmi jednoduché, veľmi príjemné a už len byť zdravý. Takže ešte raz vám chcem poďakovať, že ste ma vypočuli, aj keď už je toho dosť veľa a dosť dlho rozprávam, ale určite by som o tom vedela naozaj rozprávať veľmi, veľmi dlho, pretože táto problematika, tematika sa ma týka, aj sa ma týkala a takto sa mi podarilo zbaviť tých myomov. Tak vám prajem pekný deň ešte.